Ako sa toto objavilo v Coop jednote? Ideme to zistiť a ako to hlavne chutí. No, máme v tom krásnu račičku, no je to prívesok Squid Game. A ideme ochutnať, sú to ako menšie, najprv ja kameraman. OK. Ale vyzerá tak French fries z McDonaldu. Vyskúšaj to. Kámo, najskôr som si myslel, že to chutí úplne jak sol a teraz mi to chutí jak tie biele čipsy. A hej. Z Coop jednoty alebo z Teska. A ako za nami, pozrite sa ľudia, natoč to. Sme pred Coop jednotou, takže Áno, natáčame to pred Coop jednotou. aj včera sme to natáčali. A No, chutí to dobre, iba mám prívesok, takže pohoda. to je jediné dobré. Hej. A z toho sa tvorí otázka,